No, idem opäť robiť Hokkaido. Je to také posledné obdobie, ktoré je typické pre tekvicu koncom novembra, kedy v supermarketoch na poslednú chvíľu zoženiete ešte tekvicu. Budeme opäť potrebovať jednu šlahačku a jeden batát. Je to veľmi rýchla večera, taká veľmi dobrá krémová polievka Hokkaido. Na zahrieti v tomto usmoklenom počasí úplne úžasné, takže poďme na to. Veľmi rada robím to, že krčím takto papier, pretože potom ho vystrem sem na tento pliešok. A ešte som chcela k tým batátom, že dlho som sama nevedela, že ako tie bataty používať, čo s tým robiť, ale oni tak dobre chutia, že normálne ľútujem, že som ich celé roky nevyužívala na varenie. V podstate, no a takto sme si pripravili tekvicu, som ju narvala do takého malého plechu, lebo robím to naozaj na večeru a nechce sa mi s tým naozaj veľmi veľa párať. Osolím to, dám na to olivový olej. Takto zase pekne v rúre na 180 oboj strany. Tak priatelia, posledný. A máme tu, priatelia, Hokkaido. Mňa. Tak, a je tu mňamka. Chutí to vynikajúco, takže opäť tento recept odporúčam.